Za siedmými horami, jazerami či dolinami žila raz jedna zlá kráľovná, dievča menom Snehulienka a 7 trpaslíkov. A všetci robili chemické pokusy. Nie, nie je to výmysel. Presne takúto chemicky ladenú rozprávku si aj tento rok pripravili žiaci základnej školy Bernolákova v Holíči pod vedením pani učiteľky Štrbovej pre deti z materskej školy. Po minuloročnej Snehovej kráľovnej od Andersena prišiel teda na rad ďalší známy čarovný príbeh z dielne bratov Grimovcov. Robíme to preto, aby sme deti naučili určité zručnosti, ktoré súvisia s tými návykmi, ktoré potom získavajú tu na základnej škole. No a čo sa týka spolupráce, tak spolupracujeme vždy s deťmi z chemického krúžku, ktorí museli urobiť, čo ste museli urobiť? Museli sme chodiť na chemický a všetko sme museli pripravovať, nápady dávať a naučiť sa aj scenár. A potom už iba pracovať s deťmi tak, aby ich to bavilo. Kde bolo tabulo, za siedmými horami a dolami bolo jedno veľké kráľovstvo. V tom kráľovstve žila kráľovna, ktorá ovládala rôzne čary a kúzla. Kúzlo je to veľmi jednoduché kúzlo, ale verím, že sa vám bude páčiť. Tak, to je jedno moje kúzlo. Také isté bude aj na druhej strane moje kúzlo. A keďže som taká veľmi zvedavá, ja musím ísť za tým zrkadlom a ja mu tam zaťukám a opýtam sa ho. Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, že som najlepšou chemičkou v celom kráľovstve? Kráľovná, ste veľmi šikovná a najlepšia v celom kráľovstve. To som. Je toľko čarov, že sa vám nikto nevedol. Je to Snehulienka, taká krásna, a ešte vie aj čarovať? No hneď sa opýtam zrkadla. Zrkadlo, zrkadlo, povedze mi, že som najlepšou chemičkou v celom kráľovstve. No kráľovna, veľmi ťažko sa mi to hovorí, ale nie ste najlepšia chemička a vás to. Odveď. Aby odviedol Snehulienku ďaleko do lesa. Predškoláci neboli pri rozprávke len divákmi. Odpovedali na rôzne otázky, pomáhali Snehulienke a trpaslíkom pri pokusoch a dokonca si chemické pokusy aj samé vyskúšali. Deti boli počas celej rozprávky vnímavé a plné nadšenia, aký ďalší pokus ich čaká. Nakreslili Snehulienke obrázky, neváhali sa zapojiť pomocou zázračných experimentov do oživenia spiacej princeznej a spoločne premohli zlú kráľovnu. Podaril a pozrite sa, Snehulienka sa zobudila, my vám ďakujeme. Wow! A sme odohnali zlú kráľovnú. Je to nejaký väčší pokus, tak to je ťažší, ale ináč sa to dá. Keď nás to baví, tak je to zábava. Dobre teda nakoniec zvíťazilo nad zlom a všetko dopadlo na výbornú, o čom svedčili usmievavé tváre detí. Už o pár mesiacov zasadnú do školských lavíc a vďaka tejto nezvyčajnej rozprávke mali možnosť vyskúšať si, že škola môže byť poučná, ale aj zábavná. Spokojná mohla byť aj pani učiteľka so svojimi žiakmi, ktorí odviedli úžasnú prácu.
Pančelka je veľmi dobrá, sme rádi, že ju máme, lebo takú dobrú chemikárku a fyzikárku, co nás máme pani učiteľku Štrbovú, tak takú nemá nikto vlastne. Zberete na mimoškolské aktivity na LVŠ, že pretrpíme fyziku a chémiu, tak máme to také zábavné. Spestrý.